prosím na uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Vonkovčanovci schváluje všeobecné zákonné nariadenie číslo 7 a 6, ktorým sa menia a doplňuje doplňa rezervy číslo 7 a 9 o určení výšky finančných prostriedkov na financovanie komunálnych kompetencií na úseku školstva v meste Veľký Šariš, zmení VZP číslo 6/2012 Thank you.
vlastne upravili sme tam terminologicky, nám jedna veta nesedela, lebo tam bolo, že vlastne máme pustiť na základe o zakorané zmluvy so splátkovým kalendárom. To je bolo v prípade, že ja neviem, že chceli sme, takže kebyže ten pristovok v splátkach, ale to sa ani často nedieje, ale jednak nie, že sa to nedieje takto, ale niekedy sú tie, ak máme napríklad schválené pre 20 000 pojem pre akce pivovar, my nevieme, že či tých 5 000 dáme v januári alebo 10 000 v februári, alebo jednak to závisí od našich finančných možností, čiže sme vám vypustili to slovo na základe splátkového kalendára, ale v základe dohody podľa dvoru, čiže nebudeme, to už je vecou také, by som povedal, dohody mesta na základe aktuálnej potreby a aktuálnej možnosti. A ten odsek 4 zase opravil to, že sa zase tak formálne a technicky vyštrkovalo to, že na aký účel môžu mať poskytnúť dotáciu v oblasti rozvoja telesnej výchovy a športu. Čiže to sú tie naše klasické žiadosti tých športových oddielov, lebo teraz vlastne nebolo, dá sa povedať, že tam kontrolovať sa, že bolo možno nejaké, nie že nejasnosti, ale keď je nejaká nejasnosť, tak dáva možnosť potom kráčať rôznymi cestami, aby sme to chceli tak nejak ošetriť, aby to možno povedal pán Kuchaj. Možno, že máme ten bod 13 je najpodstatnejší, bo v tej prvej časti išlo to, že sa naše žiadosti môžu dať od novembra. Oni keď predložia vyúčtovanie za starý rok, to je prvá vec, oni musia vyúčtovať starý rok, môžu žiadať a súčasne sme doložili, že musí byť na to schválený rozpočet, to je jasné. Bez toho, že bol schválený rozpočet, nedá sa poskytovať dotácia. No a ten bod 13, kde sa vlastne len spresňuje, na čo všetko môžu dotáciu použiť, lebo boli tam niektoré formulácie, ktoré veľmi ťažko aj mne by bolo, keď som tam išiel na kontrolu a veľmi ťažko by sa mi nejakým spôsobom dalo okrieť, tak je to len spresnenie. Chýbali mi tam napríklad, okrem iného, chýbali tam možno na opravu, na údržbu, teda výdavky a bolo tu spresnené aj na základe požiadavky napríklad aj písmeno D bolo doplnené, v tom bode to sú vecné a finančné scény pre súťažiacich, boli vlastne spresnené tie výdavky na cestovné ubytovanie, aby bolo jasné, že tieto výdavky cestovné ubytovanie, stravovanie, je to v rozsahu podľa všeobecne záväzných predpisov, teda zákona o cestovných náhradách, tak proste došlo len k spresneniu, aby to bolo jednoznačnejšie a ešte sa aj rozšírila tá úroveň, aby sa nestalo to, že dáme, oni častokrát nemusia to dobre pochopiť a stane sa, že áno, a máme od nich žiadne náspäť. Tak aby to bolo jasnejšie, pre jedna ľudia. Našu dôležitú. Ešte nejaké razy? Pokiaľ nie, tak prosím na vodne sedia. Thank you.
stanovisko komisie, pokiaľ sú nejaké stanovisko komisii. Keď nemajú takú odbranú správu, čo vôbec niekto sa hlasí. Mne sa páči pravo ja. Som si všimol, že čerpanie limitu šoférov bol prišlo na mysále stanovisko. Čiže nebudeme vedieť nový úver. Štátny fond sa nedá. Ešte ďalšie otázky? Thank you.
tým, že to tak bude, tak preto som hlasoval tak. Takže poďte sa do druhé, nemôžete nám slovo. Preberiť výdavky za komunálny odpad za rok 2016. Ako základov. Dobre. Ešte nejaké pripomienky? Pokiaľ neprosím na uznesenia. Dnes rozdružuje svoj výkon Šariši Svagery plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta na prvý pôrod. Ďakujem. Ďakujem. Takže môžeme hlasovať, kto súhlasí, dvihne ruku. Ďakujem, všetci, že bolo prijaté. No a ostal nám posledný bod interpelácie. Pokiaľ máte nejaké otázky, pani poslanci, nech sa páči. Môžem ja, Tanáši, na skupe veselé Vianoce, nesmí tým veselé Vianoce. Je to materiál, ktorý je proste dokázal, takže tento rok sa si vyberali. Nebudeme to nebudeme robiť, ani nemali tam nič. Čiže ten materiál, ktorý vlastne slúži posledný prav, my si slúžime, že to obmenili materiál a proste čo bolo, to bolo vlastne. Ani veselé, tak ja tam jedno si to myslím. Tak. Ešte nejakú otázku máte, pani? Samozrejme, kapučnica, spravím vám ešte rýchlejší krok.